Neber drogy, športuj a kreslí je názov projektu, ktorý zrealizovali učitelia a žiaci na strednej zdravotníckej škole. Jeho cieľom je poukázať na nebezpečenstvo súvisiace s drogami. Vzhľadom na to, že v poslednom období stúpa počet mladistvých, ktorí siahajú po droge, sa učitelia a študenti strednej zdravotníckej školy rozhodli, že pripravia projekt, ktorým poukážu na riziká užívania drog a zároveň navrhnú mladistvým, ako by mohli efektívne tráviť svoj voľný čas. Projekt je vlastne rozdelený do takých troch oblastí. V jednej je zamerané na fajčenie v jednej oblasti, v druhej prvá pomoc, ako vlastne pomáhať postihnutému pri intoxikácii, a tretie je zameraný na takú prednášku o drogách. No a takou štvrtou oblasťou je tá športová aktivita. Do projektu bolo zapojených viacero organizácií a pozvanie prijali aj významní hostia. Naši hostia sú z policajného zboru, je to psychologička z Košíc, psychiatrička z Michaloviec, no a ďalej sú to všetci kolegovia a kolegyne, ktorí sú vlastne robia prednášky týchto študentov a zabezpečujú plynulý chod. Študenti počas tohto dňa mali možnosť si zahrať volejbal, či zúčastniť sa rôznych prednášok na tému nebezpečenstva drogy. Taktiež budú môcť využívať nejakú kresliacú techniku, maľovať, proste poukázať na to, aby využívali voľný čas. Taktiež ako my študenti strednej zdravotníckej školy, tiež chceme poukázať na tú prevenciu tu v Michalovciach študentom stredných škôl. S podobným projektom budú žiaci a študenti na strednej zdravotníckej škole pokračovať aj v budúcnosti.